toto je ono. Pripravte sa sem. Ja si myslím, že toto bude ďalšie burleskné číslo. Viete, čo máte robiť? To isté, čo vidíte tam, máte postaviť tu, zrkadlovo. Tam, kde sú 4, tu dá 4, 3, 2, 1 a jeden ide hore a musí si zobrať pivo do ruky. Nahor Pavel. Pripraviť sa. Pozor. Štart! Toto sú polkratá. Švíhajte ešte. Ako máte to pivo? Tu máš jeden hore už. Jeden vylez hore. Zober pivo. Hej! Nevadí. Cena, už nemusíš. Už to nemusíš stávať. Ale my vám zatleskáme. A zničili ste nám pivo. Neotváraj ho, neotváraj. Nemusíš. Ďakujeme pekne, potlesk pre vás troch. Škoda, hlavne, že si neublížili. Áno, ideme. Marek, Luboš a Ojo. Idete na tú stranu. Pripravíme vám pyramídu. O chvíľočku sa vrátia Prag Burlesk. Ešte si dáme túto jednu trojicu. Takže, stopky sú nachystané. Ktorý je Ojo? Ty nechoď hore. Pre istotu. Ty si udrel hlavu do plafónu. 3, 2, 1, štart! Najhoršie, čo sa aj môže stať, že sa zrazia s Ojom. Dobre, tu je pivo. Rýchlo hore, už vylez! Číslo mužská trojica. Veľmi pekne, borci, veľmi pekne. Už nikto ďalší neprichádza. A to znamená, že môžeme vyhlásiť výsledky. Lebo nikoho nevidím, že by sa... Palo Gáborčík, ideš? Poď, a tu máš jedného, ešte mohol si súťažiť. Gáborčík, poď, ja ti vyberem manšaft. Gáborčík. Kto s ním ešte ide? Prihláste sa aj takí, čo neboli. Takí, čo neboli. Tu ti beží jeden. Aha, Palo, beží ti jeden. A ešte baba. Táňa tu není? Nie, není. Dobre, tak nájdeme ti náhradnú Táňu. Poď, prosím ťa. Poď. Áno, zoznámi sa s Palom. Palo je silný muž. To je kráľ Turca. Máme. Pripravení? Vy ste čierne kone. Viete, čo máte robiť? Postavte sa sem. Posledná trojica. Mená sú Palo, Tomáš a Simona. Pripraviť sa. Pozor. Štart. A bež. Palo, makaj, makaj. Na to, aby ste vyhrali, musíte zrýchliť. Musíte byť ako hurikán Irma. Ale vy ste ako puštná... Prvá zrážka. Druhá zrážka. Katastrofa. To bol československý konflikt. Poď hore, Simona. 100! Excelentný výkon, ale na trička nestačí. Takže priatelia, snažila si sa, všetko super, ale je pravda, že jeden tím bol absolútne najlepší. A ten išiel ako jediný, teraz sa pozerám, pod 20 sekúnd. Mimochodom, Marek, Luboš a Ojo, vy ste boli tesne na 20 sekúnd, boli by ste druhý, ale za do trička nedávame. Každopádne, totálni šampióni dnešného večera sú Bibi, Tomáš a Peťo! Gratulujeme, zoberte si trička 19,74 a vyhrali ste aj tie prepravky.